Ja chcem povedať jednu vec. Samozrejme táto, tzv. s***ka, tam bola vystupovať. Za sebou mala krásnu, obrovskú ukrajinskú vlajku, pretože ona podľa všetkého asi nie je bývalá prezidentka Slovenska, ale Ukrajiny, keďže za sebou si vycapila ukrajinskú vlajku, táto agentka. Poďme sa pozrieť, čo nám povie zaujímavé. Ja chcem povedať jednu vec. Chcem verejne povedať, že sa chcem postaviť za Zuzanu Kovačič-Hanzelovú. Samozrejme, že sa chceš postaviť za Zuzanu Kovačič-Hanzelovú, pretože vy ste jedna mafia. Aby ste mali kontext. Daný Kollár vravel nejaké veci na Zuzanu Kovačič-Hanzelovú. Zuzana Kovačič-Hanzelová ho dala na súd za to, že on nevravel nejaké veci. Daný ten súd vyhral. A teraz sa toto považuje v tejto komunite za obrovské bezprávie, že ako ho mohli nechať na pospas kritike od tohto človeka. Počuješ ma? Zuzana Kovačič-Hanzelová, ty si počas korony šikanovala také kvantum ľudí. Každý človek, ktorý sa nechoval podľa toho, ako ste si vy zmysleli, si ho začala. A to jedno, či bol ten človek verejne vystupujúci alebo nebol. Ty si kľudne našla aj niekoho, kto verejne nevystupuje, niekoho, kto je úplne súkromná osoba, zverejnila si jeho fotky a začala si ho šikanovať pred svojím davom stoviek tisíc magorov. Gadže mi neprejú, lebo mám love.